Muž 9 remesiel, aj takto by sa dal charakterizovať profesor Karol Plicka, rodom Viedenčan, pôvodom Čech, no svoje srdce zasvetil Slovensku, kde prvýkrát prišiel, keď mal 25 rokov a pred sebou sľubnú kariéru dirigenta či husľového virtuóza. Otcov vztah ke Slovensku, ten vznikl, tak řekneme, spontánne. On ako mladý človek po prvé svetovej válce odejel na Slovensko ako turista a objevil krajinu, která ještě nebyla poškozená tou industrializací a rozvojem všech těch technických vymožeností, a do Slovenska se zamiloval. Odhodil všechny kontakty a všechny možnosti kariéry, které měl v Praze, a odešel na Slovensko a leta putoval po slovenských vesnicích zapadlých. Mladý zberateľ ľudových piesní v službách Matice Slovenskej putoval neúnavne po milovanej krajine, nehľadiac na prekážky či nepriazeň počasia. Setkával sa s babkami, hlavne, ktoré mu spívali, neznal únavu v létě, v zimě pešo, protože neexistovaly autobusy, vlaky prakticky neexistovaly, a sestavil nebo vytvořil dílo, které nemá obdoby. Množstvo ľudových piesní, ktoré zozbieral a zapísal v autentickom prostredí vo všetkých kútoch Slovenska, sa ráta na neuveriteľných 40 000. To ale nebolo všetko. Vášnivého milovníka hudby očarovala i okolitá krajina a ľudia, ktorí v nej žili, a tak začal fotografovať a neskôr i filmovať. To je poklad, ktorého si Slovensko veľmi váži, a ja som rád, ešte to zdôrazňujem, že Slovensko skutečne ocenilo tú práci. Venuji Slovenský múzeum Karola Plicku v Blatnici, jedno oddelení Slovenského národného múzea spravuje ten jeho odkaz, takže Slovensko ví, co to znamená pro zemi. Karol Plicka si počas putovania krajinou obľúbil niekoľko regiónov, kam sa vracal častejšie a kde trávil najviac tvorivého času. Pomyselným vrcholom bola preňho Levoča, ktorú podľa pamätníkov nazval aj slovenský Norimberg. Otec miel rád celé Slovensko, miloval ho, miloval zemi, miloval lidi, spôsob jejich života, ale měl takové 3 mimořádně oblíbená místa, a byla to Helpa v Horehroní, byl to Ždiár a největší láska, bych řekl, byla Spiš, a z té Spiše miloval nejvíce Levoču, protože zde nacházel, kromě všech těch krás, které jsou i jinde, ale nacházel tu starou architekturu bývalém, nesmírně bohatém a kulturním městě. A právě Levoča si v jubilejnom roku připomíná tuto osobnost slovenských dějin výstavou fotografií a dobových artefaktů. Tento vzájemný projekt s Levočou vzišiel z popudu práve pána Štefana Péčiho, ktorý oslovil našu inštitúciu, no a tak sa vlastne zrodila táto výstava Profesor Karol Plicka na Spiši. Dielo Karola Plicku je úctyhodné. Je to na tisíce negatívov a tie nevznikli zo dňa na deň. Bolo mu dopriaté, že sa mohol tejto svojej vášni fotografickej venovať 70 rokov. Za 14 rokov spoločnej našej spolupráce to bola jedna životná pohoda, pretože on šíril okolo seba pohodu. Ja som ho nevidel naozaj rozčuleného človeka. Vo všetkých hociakých problémových situáciách on to vždy bral, pragmaticky povedal: no čo, nešlo, nevyšlo, zopakujeme, keď sa bude dať. A išli sme ďalej. Výstavu organizačne zastrešilo Mestské kultúrne stredisko v Levoči a inštalovaná je v kongresovej sále Mestského divadla. Fotografie prezentujú tak výsledky dokumentačnej práce profesora Plicku, rovnako však mapujú aj jeho pobyt na Spiši a v Levoči. Výstava je verejnosti sprístupnená v pracovných dňoch počas celých prázdnin. No a my sa k nej vrátime v spomienkach jeho 2 synov i levočských spolupracovníkov aj v našom ďalšom vysielaní.